V srdci Banskej Bystrice stojí pamätník Slovenského národného povstania. Monument, ktorý pripomína odvahu a obetu tisícov ľudí počas druhej svetovej vojny. Dve mohutné betónové krídla, spojené mostom, navrhol architekt Dušan Kuzma. Symbolizujú rozdelenie a opätovné spojenie národa v časoch, keď sloboda bola len vzdialeným snom. Medzi nimi horí večný oheň, strážený pamätnými tabuľami a hrobom neznámeho vojaka, tichým miestom, ktoré vyzýva na zastavenie a zamyslenie. Okolo pamätníka sa rozprestiera exteriérová expozícia, ktorá je rajom pre milovníkov vojenskej histórie. Slovenské a nemecké tanky tu stoja bok po boku, symboly oboch strán konfliktu. Ich oceľové plášte a mohutné pásy rozprávajú príbehy o bojoch, ktoré sa odohrali pred desiatkami rokov. Nechýbajú ani dielá rôznych kalibrov, od polných až po ťažké húfnice, ktoré svojou silou dokázali meniť priebeh bitiek. Každé jedno tu stojí ako memento deštrukcie, ale aj ako dôkaz ľudskej vynaliezavosti. Vedľa nich nájdete vojenský vagón, ktorý pripomína presuny vojakov, zbraní a zásob počas vojny. Ticho stojí na koľajniciach, no jeho minulosť je plná hluku, rýchlosti a neistoty. V areáli je aj replika zemľanky, skromného úkrytu, kde partizáni a vojaci trávili dni aj noci v ťažkých podmienkach. Jej tmavé steny a úzky priestor pripomínajú, aká náročná bola realita frontu. A napokon lietadlo Lí-2, majestátny sovietský transportný stroj, ktorý počas povstania zabezpečoval prepravu materiálu, vojakov a často aj nádeje. Dnes je už len nemým svedkom udalostí, ktoré formovali dejiny Slovenska. Pamätník SNP je viac než len betón a oceľ.